V rámci 4. pretekárskeho víkendu slovenského šampionátu sa slovenskí a v tomto prípade aj českí kopciari presunuli do Čierneho Balogu. Práve tu sa konalo podujatie UAMK preteky automobilov do vrchu Brezno-Čierny Balog 2025, ktoré bolo zaradené do slovenských, ale aj českých šampionátov pretekov automobilov do vrchu. Viac ako 90 jazdcov sa predstavila fanúšikom automobilového športu na najrýchlejšej slovenskej kopcovej trati. My sa teraz spoločne pozrieme na to, ako sa darilo slovenským jazdcom v rámci seriálu Dynamax Medzinárodné majstrovstvá Slovenska v pretekoch automobilov do vrchu. V triede 6 po oba 2 dni bral víťazstvo Samuel Tvrdý na Citroene C2. Dnes vyhrá, včera vyhrá, za to som veľmi šťastný, ale auto nám teraz v poslednej jazde trošku hapruje, nešla mi tam zmestiť trojka, nevieme kvôli čomu. Tak dúfam, že to vyriešime do baby a tešíme sa na ňu. Druhá priečka patrila Marianovi Kalinovi a tretia v sobotu Matúšovi Čarnému a v nedeľu Jakubovi Geročovi. Jakovi Boldišovi dokonale sadla tunajšia rýchla trať a po oba 2 dni zaslúžene vyhral v triede 5B. To auto je dosť naladené na to, aj ten podvozok, dosť veľa sa s tým hrám, aby to fungovalo a celkovo tento víkend som si dosť užil. Druhé miesto v sobotu patrilo Petre Haluškovej a tretie Petrovi Sitákovi. Mne sa išlo veľmi dobre, Janko išiel krásne a Marian taktiež, takže ja si myslím, že pre nás všetkých je to krásny víkend. V nedeľu Petru z druhého miesta na tretie odsunul Bohumír Čambálik, ktorý do tohtoročnej sezóny vyštartoval na Suzuki Swift, len ten nejako doteraz neposlúchal. Chvála Bohu, po 4 závodných dňoch byť prvýkrát hore je akože dosť úspech. Aj trieda 5A poznala počas víkendu iba jedno víťazné meno a to bol Peter Prokopčák. Rýchly, úžasný kopec, som spokojný. Ako to začalo zle, skončilo to dobre. Za Petrovým chrbtom skončil v sobotu na druhom mieste český jazdec Kamil Grigar a na treťom jeho rodák Lukáš Miller. Jaro Dubóci, rovnako ako aj na predchádzajúcich podujatiach, ovládol triedu 4B. Dnes je to tiež víťazstvo, podaril sa mi ešte v rámci včerajška zrýchliť, takže som na mieru spokojný. Na druhom mieste dojazdil po oba 2 dni Simon Sighart a na treťom Jakub Vojtko, pričom obaja jazdili na Toyotách Yaris GR. Simon sa zároveň stal aj víťazom pohárového hodnotenia Toyota Yaris GR-ka. V triede 4A po nezdarených Hožďanoch sa v sobotu zadarilo Kamilovi Macháčkovi. Dnes áno, som prvý v triede, tak spokojný som. Aj auto fungovalo tak, jak mal po tých nešťastných Hožďanoch, no tak nie vždy sa darí. V nedeľu však bol rýchlejší Filip Mericher na Hyundai i30N. No, včera mi to trošku nevyšlo. Nevyšiel mi ten dobrý timing s tým teplom, bol som z toho dosť unavený, takže dnes som si napravil chuť. Chcel som dať po 2 minúty a podarilo sa 2-krát, takže... Marian Kekeňák, kde odštartuje, tam aj vyhráva triedu 3B a inak to nebolo ani v Čiernom Balogu. Dopadlo to super, ja som spokojný. Dneska trošku zase bolo to čakanie, trošku nás to rozhodí stále. Ja som stál prvý raz na štarte, teraz síce v DP hodinu a pol, ale super. Počasie vyšlo, výsledky sú dobré. Ja som rád. S triedou 3A a 2 sa už dostávame na popredné priečky absolútneho poradia seriálu Dynamax Medzinárodné majstrovstvá Slovenska pretekov automobilov do vrchu. Stano Buzalka dojazdil po oba 2 dni na 5. mieste absolútneho slovenského poradia, ale zároveň vyhral aj triedu 2 a kategóriu 1 4VD. Táto druhá jazda, nebolo to boviečo. Vypínalo mi auto, zase už mu bolo teplo. Musíme tam ešte nejaké veci doladiť, takže... Druhé miesto v kategórii 1 4VD patrilo českému jazdcovi Marianovi Lipkovi a tretie Slovákovi Michalovi Žiakovi na Škode Fabia. So včerajším dňom som bol pomerne spokojný, naozaj sa mi išlo dobre, ale sme ešte mali malú ambíciu trošku zrýchliť, tak sme tam skúsili založiť kúsok inú prevodovku, aby sme získali vyššiu maximálnu rýchlosť. No ale bohužiaľ mi to nesadlo. V kategórii 1-2VD dojazdil v sobotu Miki Čambal po trápení až na 4. mieste. V nedeľu si však napravil chuť a hneď z toho bolo druhé miesto. Dneska som sa trošku našiel. Ráno sme sa rozhodli, že naozaj ideme testovať, ale na druhý tréning sme setup trafili tak, že konečne som mal pocit, že môžem pretekať a nie sa len akože voziť a strážiť auto, ale naozaj už som riadil ja auto a nie auto mňa. Takže už to bolo lepšie. Najrýchlejším Slovákom na trati v Čiernom Balogu sa po oba pretekárske dni stal Matej Homola, jazdiaci na Hyundai i30 NTCR, ktorému zároveň patrilo aj prvenstvo v kategórii 1-2VD, ale aj v triede 3A a v sobotu 4. a v nedeľu 3. miesto absolútneho poradia. Toto je maximum, čo sa asi dalo. Obidve teraz pretekové jazdy som
išiel v desatine a aj v prvej, aj v druhej jazde som už mal nejaké krízovky, takže už rýchlejšie to moc nešlo, aj keď som chcel dať pod 44, nejaké 2-3 desatiny mi tam chýbali, ale akože toto auto patrí na takýto typ kopca, takže tieto rýchle ťahlé zákruty, také stredne rýchle, tomu svedčí, tam som aj ja doma a to ma bavilo, takže ďakujem celému tímu a vynikajúco fungovalo celé auto. V sobotu ovládla kopec v čiernom balogu trojica českých jazdcov na kopcových špeciáloch, pričom tretie miesto patrilo po oba 2 dni Davidovi Detkovi na špeciáli Norma M20 FC. O prvenstvo sa pekne po bratsky podelili Petr Vítek a Václav Janík. V sobotu bol rýchlejší Petr Vítek na monoposte Ozela PA30. Včera to bylo celkem super, tady se mi to líbilo, hodně jsme zkoušeli gumy, nakonec mě celkem pásla sada. Dneska nasadil jsem na první závodní jízdu tvrdší gumy, ty bohužel nějak neseděly. Zmene Vašek zajel v první jízdě tak super čas, že jsem věděl, že vyhraje. A v nedeľu bol rýchlejší zase Václav Janík na Norme M20 FC. Takže jsem rád, že to takhle dopadlo, protože nemůžu startovat na Babě díky povinnostem na závodech na okruhu, který máme. Preteky automobilov do vrchu v čiernom balogu máme za sebou a teraz sa už môžeme iba tešiť na ich budúcoročné pokračovanie. Ešte predtým nás však čaká podujatie Slovakia Baba 2025, ktoré odštartuje na Pezinskej Babe.